Čaute ľudia, moje meno je Drevo a v tomto videu som sa rozhodla, že postavím mapu Grovo Garden. Takže daj like a odber, no nič a my ideme na to. Takže už sme tady, tady budeme stavať Grovo Garden mapu. Grovo Garden mapa vyzerá nejako takto a my už ju ideme stavať. Jo, to je hotovo. Sice to nevyzerá úplne najlepšie, ale podobá sa to, nie? Sice neplánujem z toho mať žiadny event, ale